Dámy a páni, ja vás zdravím dnešného nového videjka. Moje meno už asi poznáte, ak nie, tak dajte like a odber, spoznáte ho. No a v dnešnom videu som sa rozhodol, že si vyskúšam zahrať s deckmi iných youtuberov v mojej aréne 17, hej, ja vôbec neviem, jak to pôjde, hej. No, ale asi bez ďalších otázok a kecania môžeme ísť rovno na to. OK, čiže ako prvý deck som si sem pripravil Fivkov deck, hej, Fivka už asi poznáte, hej, ja som mám ešte Vines, čiže dám si sem namiesto toho Freeze, hej, no a takto vyzerá Fivkov deck, ja si myslím, že my môžeme ísť na to. Ja sa bojím fest s týmito deckmi hrať. Asi dropneme v tejto arény v dnešnom videjku, ale nevadí. To sa stáva, jak sa vraví. Vásková banditka. Zabiť sa, choď. Banditka. Tak ja som to musel fríznuť. Čo som mal robiť? Reálne, čo som mal robiť? A teraz nemám elixir, čiže tak sa necháme nahitovať asi, no čo už. Nevadí, pohoda. Ja si počkam na elixír a on ide s touto tu na sem. Ideš robiť zle? Joj, ale deviatkoví barbariáni asi nie sú do tohto deku robení, hej, že čo? Prosím. Dobre, prežil. Prehrávam. On bude asi cycliť tú banditku. To tak vyzerá. Čávam. Ajaj. Možno freeze prichystáme, hej. Toto freezeme. I keď tam je ten onom, ale nevadí. Nech si nehutnú tú bombery. No tak akože... No, zatiaľ to akože nevyzerá najlepšie, ale to pôjde. To... Za ničoho nemusíme báť, takzvané. No, môžeme, asi budeme. OK? No. Bože. Dobre, bum. Ale môže nie... Veci sem. Dobre. On proste bude cycliť tú strašnú kartu. Ona proste nasere. Zabij sa. No tak GG, no. Asi. No tam on GG, no. Tak, prvá hra, že nevyšla. Akože dáme si ešte jednu, ja chcem aspoň s každým deckom aspoň raz vyhrať. Ale im tak tragicky, čo? To už, aha, to je ten nový update, aj? Dáme opening. Ak vyhráme s Fivkovým deckom, dáme opening. Čiže ono sa všade zmenili tie lucky dropy na tie čestky. Tak, toto. Ak chcete reakciu na Royal TV, tak to napíšte dole do komentárov a ja to možno natočím. Uvidím. Dáme Wizarda odzadu. On si bude pušovať tú stranu. Dám Hoga. Čo sa môže dokázať? Dobre, dám sem onu. Goblin Gang. Dobre, tam bude mŕtvý toto. Ten prežil. No toto je playable zatiaľ. To by sme mohli vyhrať.
Nie. Prosím, tá ona. Toto bude damage. Princezna. Sere ma tá princezna. OK, uvidíme. Zatiaľ celkom playable, akože. Až na tých zopár hitov a 13 skeleton, tú hordu, minion hordu. Až na to je to celkom playable, akože. Celkom dosť, akože. Musím uznať. Dobre, dáme zase hoga. Ona je freeze na ruke. Jeden skeleton. To... Dobre, je väža dole, ale ten jeden skeleton ma nahneval. Nevadí. Stále sme na tom lepšie než on, jak sa vraví. OK. No. Čo teraz? Takže vyhrávame, podľa mňa není sa kde plašiť. Nie je sa kam plašiť. Kým vyhrávaš, tak oddychuješ. Zas ty. No ja som tu fireball dal jak dement. Mám 400 HP na veži. Snad to nebolo nejaké závažné. Ja. No to bolelo. On to bude takto tu, no. Fireball. Dobre. Fuj. Teraz som sa... Kúsok. Fuj. Teraz ma to kúsok. Som v strese a robím somariny. Nebuď v strese a nerob somariny. Nemáš byť prečo v strese a nemáš prečo robiť somariny. Dobre, tento push by nemusel brániť. Ja to ešte fríznem. Pohoda, in. Dobre, toto už neubráni. OK. OK, čiže sme ho trickroundli. Pohoda, hej. Easy. No dobré, čiže nejaká Ice Wizard, hej, Mastery som spravil, let's go. Dobre, 1000 coinov, to je v pohode. A môžeme si climbnúť tú čestku, jak som povedal. No poď, lucky čestka. 102 elektrospiritiek, OK. Dobre. Dobre, a tým sa môžeme presunúť na ďalšieho youtubera. OK, čiže ako ďalšieho youtubera sa mám Doda a toto je Dodov deck, hej, on hrá takýto logbait, čiže môžeme ísť na to. Dáme battle, uvidíme, jak sa nám s Dodovým deckom bude dariť. Nejaký protinan, OK, začneme barelom. No. Čo má na barel? 12 povolno, super. Už teraz sa mi to páči, ak mám pravdu povedať. Tam hra nejaký logbait. To sa mi nepáči vôbec. I dostal som damage. Taký celkom pekný. No čo s týmto spravíš? Nicolas Cage. Go. Jaj. Jajže jaj. 12-kové karty. O bože môj. Dobre, ale obranená, pohoda.
aj vyhrávame, čiže to je celkom úspešné. Ok, dostali sme teraz nejaký chip damage, ale to nevadí. Dobre. Zabite toho 13-kového človečíka. On si hitol. Ach, jaj. Nevadí. Stáva sa. 41. Ok. Čemu to budem brániť? Si 2 hity dá. Nevadí. Toto bránime takto. Teraz som chvíľu sa sústredil, ale to kúsok potrvalo. Ja mám série tými onými hnusnými vecami. Nie, nemôže to zničiť. Four, 3, 2, 1. Easy. Dobre, máme win taký. Chvíľu som tam ten goblin barrel. Ale nevadí, dali sme win. To je hlavná vec, že sme dali win. Máme sem ďalšiu čestku. 26 spiritiek, neviem. Či majú byť nejak boostupné tie čestky, alebo neviem. Ok, a magical čestka. Veľký opening. Bude legenda. Bude legenda. Bude legenda. Bude legenda. Není legenda. Nevadí. Void padol. Nevadí. OK, ale Dodo si spravil teraz nový deck a to je tento tu na deck, čiže ešte ideme s týmto deckom zahrať si. Ja si len sem tam 2 na túto. A to je asi tak všetko, no. Ideme s týmto deckom zahrať. Sem je dôležitý double overtime a evolúcie na tie 2 karty. No, tie evolúcie na tie 2 karty nemám, čiže nevadí, no. OK, môžeme splitnúť minionov vzadu. Podarilo sa, dobre. Teraz čo máme robiť? Ja z 3 ho hrám. Na čo tu je vôbec strihať niečo, čo hráš? No, baví ma to. Natočme nejaký výlet a z výletu postrihaj nejaké video. To je potom nuda. No hej, to je nuda. Poď jesť. Hej, prídem. Áno. Keď zničil mi väžu, ale to je ešte také celkom v pohode. To sa bude dať zahrať. Ja som mu tu jeho nahytoval celkom dosť. OK, máme tam princa. OK. OK, teraz musíme.
To čo je... Ale to sa nedá hrať proste. Ja to neviem hrať ten deck. Tak nevadí, no. Dáme tomu ešte jeden pokus. Jaj. Toto taká hra, že nič z toho. Ani jednu väžu mu nedám. Nevadí. Nevadí, ja s takými deckmi neviem hrať, čo, a tam reálne tie evolúcie sú najdôležitejšie. Dáme tomu ešte jeden pokus, jak vravím. Čiže... Čo ja viem. Dáme tomu ešte jeden pokus. Keď začneme takto, pripravíme si rage. Bože. Ani som netrafil toho. Čo máme robiť doslovne teraz? Megatroll mi po mne skočil. Nejaký drill mi sem drilluje. Ani tú väžu sa netrafil. Ja mám elixír. S tou plynoucí ja mám niečo robiť. OK. To mi celkom pekne nechal väžu. No to je väža dole. To neobraní. Keby som mal tie vajne, ale nemal som. Bože, počúvaj. Nie, ja som to nechcel za ten goblin teraz. Okej, to je ryb. Proste to, čo mám. Ja neviem, čo mám robiť. Ja s tým dekom neviem, čo mám robiť. Neviem, čo mám robiť s tým dekom. Nie, vôbec. To sa nedá hrať s tým dekom, podľa mňa. To, čo mám akože ja robiť sem. Dobre, tiež sa tým dement. Sprostý. Daj ma aj na 3. Nevadí mi to. S tým dekom sa nedá hrať proste. Ja s takými dekmi ja neviem hrať proste. To... Nie. Akože... Nie, akože sorry, ale nie. OK, ako posledného youtubera sa máme youtubera Hausika, hej, a on hraje taký deck. Viem, že namiesto Knighta teraz hrá toho Golden Knighta, ale ja Golden Knighta nemám. Čiže, ale predtým tam hral Knighta, čiže tam hrám Knighta. No a s týmto deckom už chvíľu hrajem, čiže s týmto deckom viem hrať, čiže keď nevyhrajem, tak budem veľmi nahnevaný. Ale nevadí, môžeme ísť rovno na to. Dáme princeznu a Hoga. OK, Hog si zo párkrát udrie. Na tohto tu nadáme. Ja som to dal tak, že to tá verka nehituje.
Ježiš. OK, nevadí. Je to taký damage, no. Malý damage naležím. Pohoda úplná. Nič sa nestalo. Vlastne ani veľmi neprehrávam. To je taký malý damage, jak sa vraví. To nezaškodí, nezabolí, jak sa vraví. Čiže úplná pohodička. To vôbec není pohodička, to ja si vymýšľam. OK, Knighta odzadu zahrám. Čo my budeme robiť? Pretekáme. Dáme aj spiritku. Dáme si túto tu na princeznu. Tohto. A zemrite. Nice. Hoga. A ideme na to. Bože, no už ten tombstone. Myslíš vážne? Yes. Aspoň zničil tam tých skeletonov. Pekný damage. Dáme princeznu. Evolution Knight. A čo som ti? Táto ti ja neubránim. Dobre. Dal si iba hit, to je pohoda celkom. Zatiaľ stále vyhrávame. Čiže ničoho sa nemusíme báť. Taký deck hraje, že to svet ešte nevidel, jak sa vraví. Aj spiritka, princezna, elektrovizár, Knight. Čo? Jak toto mám ja teraz brániť? OK, bránili sme celkom. Ale tá jama, jak mám útočiť, keď tam furt dáva tie kanóny? Tombstone. Prečo by si hral Tombstone? Daj 5 pekných dôvodov, prečo by si hral Tombstone. Vyhrávam na damage, akože. No ale za chvíľu už nebudem. Daj tam ten tombstone, dáme tam aj spiritku. Dáme princeznu. A to sa ani nehitne. On ma strašne zláča. Tak nepekne. Mne to nepáči. Ja začínam prehrávať. Dáme aj toto, to sme ešte nepoužili. A bum, a vyhrali sme. Easy, vysmieme typka, lebo musíme. OK, toto bola pekná hra. Toto sa mi páčilo. Akože ako som povedal, čo som povedal sa slúbilo, dropli sme, nevadí. Ale to by bolo z tohto videjka všetko. Dajte like, odber, zdieľajte toto video s kamarátmi, napíšte mi dole do komentárov deck, akého youtubera si mám ešte zahrať a vidíme sa u ďalšieho videa. Čus!